Dnes varíme kuracie barbecue s reďkovkovým šalátom. Očistíme a vykostíme si kuracie stehná, rozpálime si pánvicu s repkovým olejom a kura na nej krátko opečieme. Pridáme nakrájaný zázvor, šalotku, cesnak, čili a necháme, nech sa jednotlivé chute prepoja. Potom pánvicu vložíme do rúry a pečieme na 180 stupňov aj s vetvičkou rozmarínu. Keď je mäso mäkké, vyberieme ho z rúry a dopečieme na sporáku s rozmarínom, dochutíme morskou solou, pridáme lesný med, šťavu z citrónu, podlieme vodou a na chvíľu dáme späť do rúry skaramelizovať. Na šalát si nastruháme reďkovky, pridáme rýžový ocot, dochutíme morskou solou, čiernym korením a narezaným petržlenom. Necháme ho chvíľu marinovať, primiešame nakrájanú šalotku, vňať z jarnej cibulky a pár kvapiek citrónu. Môžeme servírovať. Do misky vystlanej mastným papierom vložíme kuracie stehná s opečenou šalotkou, posypeme petržlenom, dochutíme morskou solou a čiernym korením. Šalát dozdobíme lístkami bazalky a podávame s kúskami čerstvého chleba. Dobrú chuť!